Jeleň. Albo medveď. Tu nežijú medvede. Medveď je veľmi plaché zviera. No áno, podľa správ je to úplne jasné. No, pokiaľ nemajú obdobie párenia, vtedy sú veľmi agresívne. Tomu rozumiem. A kedy je obdobie párenia? Medvedia ruja začala pred 3 týždňami. Ale neboj, tu nežijú. Karolko, ty si chodiace National Geographic. Čo ak áno? Akože prišli na poznávací výlet? Bol to len jeleň. Alebo srnka. Píš! Zistíme, čo to bolo. To čo má byť? Jeleň v ruji. Toto? To je skôr hyena. A neboj, tá tu tiež nežije. A toto čo je? Prihriatý jelenček? Na toto by si veľa samičiek nenavábil. Tak na niekoho to možno funguje. Láska, môžeš mu to pustiť? Fakt? Mhm. Mm-hmm.